Z ostrých rybačiek 2024, prvé video práve teraz, nech sa páči. Prvá niekoľkohodinová rybačka na mojom obľúbenom mieste nedopadla vôbec dobre. Počas rybačky stúpla voda v rieke Nitre o takmer 60 cm. Celý úsek tak ostal na niekoľko dní nechytateľný a ja som sa rozhodol, že podniknem svoju prvú ceznočnú výpravu na úsek, ktorý je vzdialený takmer 80 km dole prúdom v blízkosti malej vodnej elektrárne pri Nových Zámkoch. V termíne hlásilo SHMU vydatné zrážky a navyše ochladenie. Tieto nehostinné podmienky sa podpísali na úspešnosti, respektíve neúspešnosti celej mojej výpravy. No aj napriek týmto podmienkam sa mi podarilo zdolať jedného kapra a v závere ma prišiel pozdraviť ešte jeden celkom slušne vypasený jalec. Kvôli pretrvávajúcemu daždivému počasiu som navštívil svoje obľúbené miesta až v mesiaci apríl. Počas 3 niekoľkohodinových rybačiek sa mi podarilo však zdolať iba jedného jalca. V mesiaci apríl som si zadovážil nové rybárske prúty. 10-stopové 3-librové prúty Nash Dwarf som bol s kamošmi otestovať i hneď ako mi boli doručené. Zvolili sme také utešené miesto na jednom z prítokov do rieky Nitry. Počas tejto rybačky sa kamošovi podarilo zdolať jedného pekného násadového lisca. Začiatkom mesiaca máj sa prietok v rieke Nitre konečne znormalizoval a ja som si chodil užívať zápasy slovenskej hokejovej reprezentácie na jedno z mojich obľúbených rybárskych miest. Ako je už u mňa zvykom, chytal som na popky, tentokrát som zvolil oranžovú farbu od Andreja Kochana, ku ktorým som pribalil PVA sieťky s peletami a celé montáže som starostlivo umiestnil na osvedčené miesta. Priamo počas hokejového zápasu sa mi podarilo zdolať skutočne krásneho takmer 8-kilového šupinača. Neviem, či je to vidieť, ale 7,82. Podberak môže mať koľko? Pol kila?
tejto úspešnej rybačke som sa rozhodol, že opäť podniknem výpravu na úsek do blízkosti malej vodnej elektrárne Zúgov pri Nové Zámky. Blížiacim sa termínom odchodu sa však podľa SHMU opäť malo pokaziť počasie, hlásili opäť nepretržitý dážď a ochladenie. Aj napriek zhoršeným podmienkam sa mi podarilo spraviť nejaké zábery, no nebolo to podľa mojich predstav. Nejaké ryby som stratil, tiež ma potrábili aj zábery od bielej ryby. Jeden kapor sa mi predsa len podaril. Ak si dobre pamätám, bolo to na guličku príchute Yellow Crab od firmy Carp Arts, ktorá mi poslala testovací balíček s guličkami dvoch príchutí. Následne som podnikol niekoľko krátkych, iba pár hodinových rybačiek na osvedčené a veľmi frekventované miesto, ktoré môžete poznať nielen z mojich videí. A popri tom sa mi podarilo zdolať skutočne krásneho šupinača. Poďte sa so mnou pozrieť na to, ako to celé prebehlo. Chcel by som sa dožiť toho, kedy po veľkej vode nebudú stromové porasty našich riek ovešané igelitovými taškami všetkých farieb, rúškami, vlhčenými obrúskami, kedy mi pri prechádzke mimo chodníka nebudú vrzgať pod nohami plastové obaly zo šampónov, motorových olejov a lacných vín a kedy prvá jarná tráva nebude zakrývať brehy zasnežené polystyrenom. To čo je? V tej druhej strane je až. Pred chvíľkou som myslel, že už ho priťahne k hladine, ale ešte chytil nejaký, neviem aký dých a jednoducho ešte si bere slušne. Fakt netrúfam si odhadnúť veľkosť, lebo kľudne to môže byť aj 6 kilový, dobre stávaný. No čo, bude ho vidieť? Pekný. 8 by mohol mať. No dobre. Je
tam. Takýto fešáčisko. Desať 24. Pekná rybka. Ak by si chcel vidieť viac takýchto skvostov rybárskej kinematografie, stačí, ak dáš odber na tento kanál a lajkuješ všetky videá na tomto kanáli. Všetky videá na tomto kanáli. Všetky videá na tomto kanáli. Pokračovanie toho, ako sa mi darilo na rybačkách v roku 2024, si môžeš pozrieť už v ďalšom videu, ktoré mi ide, dúfam, onedlho. Ďakujem ti za tvoj čas, zatiaľ sa majte a čaute.